Takže ahojte, na úplný úvod predstaviť moju klientku Soňu. Vítam ťa. Čaute. No a takto tu na Sonička je už mojou klientkou koľko? 7 až 8 rokov. No, tak to je už taká doba, to už nie je len klientkou, ale aj kamarátkou. No a tak chceli by sme vám ukázať, ako, alebo povedať o tom, ako sa stará Soňa o svoje vlasy, keďže prioritou blond vlas je jednoducho vlas, ktorý potrebuje veľa starostlivosti a to veľa ľudí nevidí. A veľakrát sa človek opýta kvalitnej blondiny, že čo všetko robí pre to, aby bola v takomto znení, a keď začne rozprávať, že čo všetko používa a ako k tým vlasom musí pristupovať, tak veľakrát človek si povie, že tu blond nechcem. Takže Sonička, čo povieš, ako to vidíš ty, čo sa týka starostlivosti, ako pristupuješ k tým vlasom a stojí to za to vlastne celé? Na jednej strane súhlasím aj s tvojím názorom, že tá blond, každý si povie, zafarbím sa výborne, nemusím sa o nič starať, ale na tej druhej strane nikto nevidí to fakt, že čo tie vlasy obnášajú, aby vyzerali tak, ako vyzerajú. A vlastne moja starostlivosť spočíva v tom, že samozrejme kvalitné produkty, ktoré mi zostavoval Matúš. A tak povedz mi, ako napríklad také klasická rutina, ako funguje u teba takýto bežný týždeň? Ako si často umývaš vlasy a ako si ich vlastne tie produkty aplikovávaš na svoje vlasy? Tak moja vlasová rutina spočíva v tom, že vlasy si umýjem 3 až 4 krát do týždňa. Tak 3 krát. A spočíva to vlastne v tom, že nanášam si šampón vždy 2-krát a vždy si ho nanášam najprv do rúk, si ho Čiže si aplikuješ rovnomerne do celej vlasovej pokožky a vlasov? Áno. Aplikujem si ho čisto len na vlasovú pokožku a snažím sa to fakt, že dôkladne rozmasírovať a stále len po tej pokožke hlavy, nikdy neprechádzam po tej dĺžke. Oplachnem to fakt, že dôkladne. Z vodu zvyknem úplne, že vyžmykať aj s utierakom do tej poslednej kvapky. Potom si nanášam kondicionér. Kondicionér mám už aj s tepelnou úpravou, pretože vlasy si vždy fúkam. Nikdy nejdem spať s mokrými vlasmi. A mám už produkt aj na to určený v tom, že mi to vlastne zjednodušuje aspoň tento krok, že nemusím používať potom ďalšie produkty. Čiže nechám si to pôsobiť tak 2-3 minútky. Oplachnem to takisto úplne dôkladne a raz do týždňa použijem kvalitnú masku, ktorá mi vlastne spraví to, že tie vlasy sú fakt jemné, sú vyživené a sú na pohľad, že kvalitné. A tu by som to možno trošku prerušil, prepáč Soni. Naozaj človek, keď používa kvalitné produkty, tak po takejto maske raz týždenne má určite aj pocit, že tú masku si dal, pretože ak si človek nejak chce rozdeliť tú kategóriu produktov na, že dobre, tak tento mesiac alebo tento kvartál mám momentálne financie na kvalitnú masku, ale nevychádza mi veľmi na príklad kvalitný šampón alebo kondicionér a ten si kúpim v drogerii s nejakým nerozpustným silikónom, budeme to tak zjednodušovať, a tak tá maska je úplne zbytočná. Je to vyslovene hodené do koša peniaze, pretože naozaj človek, keď si obalí ten vlas s nejakým produktom, ktorý nie je úplne vhodný pre tie vlasy, tak zamedzí akoby prístupnosť toho ďalšieho produktu. A tu by som chcel podotknúť na to, že naozaj akože Soňa je už niekoľko rokov verná tým produktom, ktoré sú profesionálne. Vždy ich nastavím k danej situácii, ako tie vlasy vyzerajú a ako som ich zosvetľoval, alebo ako sa upravujú a ako sa k ním vlastne doma aj správa, pretože Soňa, keď prišla prvýkrát ku mne, tak tie vlasy boli rôzneho druhu, či už kvalitou alebo farbičkou. No, bolo to nejaké štelovanie, ale človek naozaj ako po takom dlhom čase, keď sa pozrie spätne, tak vidí určite tú takú, naozaj také poďakovanie tých vlasov priamo k nej, lebo jednoducho, keď človek má tú takú výdrž a takú predstavu o tom, že ako budú konečne vyzerať tie vlasy v budúcnosti, tak predsa je to určite taký dobrý pocit, keď tak povie si človek, že vydržal a tie vlasy vyzerajú konečne tak, ako to aj človek chce, lebo niekedy človek chce tak od takého 1 mesiaca až 2 výsledok, že poď, ja chcem mať za 2 mesiace dzivé vlasy, ale proste to tak nefunguje. Takže naozaj tu tá trvácnosť a výdrž toho,
že tie vlasy človek chce mať v budúcnosti dobre, nie v danom momente, lebo v danom momente ani keď človek začne brať antibiotika pri nejakej chorobe, tak nezaučinkujú za jeden deň, hej, ale tak to platí aj u vlasov, no ale s tým, že ten čas sa trošku oveľa viac natiahne. Ale v každom prípade chcem sa aj tebe poďakovať za to, že takto pristupuješ k vlasom, lebo je to aj moja vizitka. Áno. A ešte by som chcela podotknúť to, že odporúčam fakt každej jednej žene dávať si látkovú gumičku do vlasov, tým, že aj keď športuje alebo potrebuje vlasy len tak zopnúť, tak je aj to dôležité, aby sa vlastne ten vlas nelamal. A ak sa ešte rozčesávame správne, tak samozrejme ich nedriapať, lebo už som tu prišla so všelijakými vlasmi a fakt pristupovať k tým vlasom fakt, že s láskou. Tak a to je ďalšia kapitola tém, kde sa to dá rozťahnuť do rôznych smerov, ale v každom prípade si veľmi dobrú vec podotkla tá gumička. Veľakrát prídu mi klientky, alebo veľakrát vidím to aj u iných žien, či už na ulici, alebo niekde v nejakých situáciách, že tie vlasy majú akože veľmi pevno upnuté, ale to by bolo možno tiež jedna z vecí, že čo je zlé, ale čo je najdôležitejšie je tá gumička, kedy je veľmi ostrá. Predstavme si tú klasickú farebnú gumičku, ktorá proste extrémne vie stiahnuť a pretiahnuť ten vlas do formy, že ho až prelomí. A keď si predstavím, že tie vlasy sú blondiavé a sú zopnuté celý deň na fakt maximum a večer si to človek dá dole a automaticky pred tým spánkom alebo nejakou večernou rutinou, tak si to chce aj prečesať. No lenže ten vlas, keď bol v pravom uhle v podstate celý deň zopnutý, tak automaticky pri tom rýchlo natiahnutím kefy praskne, pretože takto silno prelomený vlas nie je prípustné, aby dokázal takto vydržať. Samozrejme neodlomí sa každý jeden vlas, ale nejaké percentá stále. A to keď ide jeden deň za druhým, stále nejaký vlas, až človek zistí, že vlastne v tej hornej línii, kde tá gumička sa zopína, sú porozpadávané vlasy alebo niekde popresekované. Takže v tomto smere má Soňa naozaj veľmi dobrú vec zaužívanú a to, že používa sa ten novú gumičku. Ale tiež sú tam dve gumičky, alebo ako dva druhy gumičiek, ktoré sa dajú zakúpiť so saténom, a to satén, ktorý sám sa naťahuje, alebo respektíve tá látka sa naťahuje sama, alebo potom máte v tej látke nejakú presne tú ostrú gumičku, čiže tomu by som sa vyhol, ale tá gumička, že látka sa naťahuje, tá je úplne geniálna, pretože keď sa to zopne do takého ovalu, tak naozaj ten vlas má tendenciu sa viac sprúžiť a ohnúť a vrátiť do pôvodného stavu bez toho, aby nejakým spôsobom sa poškodil a následne pri tom česaní potom nedochádza k nejakému vylamávaniu toho vlasu. Takže verím, že takto budeš pokračovať aj ďalej. No a čo hovoríš na farbu, alebo ako vnímaš svoju blond? Lebo veľakrát blondíny sa sťažujú na to, že tie vlasy sú vytrhané, suché, bez lesku a nevedia dorásť nejakú dĺžku. Čo robíš preto najviac doma, aby tie vlasy boli podstatne čo najdlhšie a najviac lesklé, alebo... Že ja sa starám o ne príkladne, robím to, čo mám robiť, lebo fakt sa stretávam denne s tým názorom, že ako je možné, že mám také blond vlasy a že ja také nemám a ich mám vytrhané a ich mám polamané, tak akože na jednej strane áno, keď prídem domov a začnem si česať tie vlasy agresívne, že si ich vytrhám a tým, že je to blond, tak ten vlas je viac namáhaný a fakt treba tým vlasom dať tú lásku a starať sa o ne dôkladne a raz do mesiaca ešte navštevujem Tuna Matúša s tým, že mi vlasy ošetrí trošku profesionálnejšie ako doma a snažím sa aplikovať veci, ktoré sú určené najmä na tú blond, na tú ochranu, na ten rast vlasov, do dĺžok, netrhať tie vlasy, násilne ich nejako nerozpájať a aj keď cvičím alebo si ich nejako, že musím dať do tej gumičky, tak fakt sa snažím ich čo najmenej úplne že spevniť. No a tu by som možno dodal presne to rozčesávanie tých vlasov. No, v podstate vlasy nie sú lanou vo vojenskom tábore, kde človek chytí a trhá všetko, čo je v nich. Naozaj treba rozčesávať od tých koncov, pretože ak človek má zapletené vlasy od toho vetra, či už z nejakého športu alebo hociakej aktivity, tak tie vlasy, naozaj tých uzlíkov tam je viacej, aj keď ten vlas je zdravý. Hej, to neberme, že teraz vlas, ktorý sa uzlí, že je zlý, ale v každom prípade, keď to začne človek rozčesávať od tých dĺžok, tak začne alebo vyčesávať prvé
množstvo tých uzlíkov, tým pádom dokáže rozniesť tie uzle pekne bez toho, aby sa to nejak vytrhávalo. Ale keď človek začne od tej hornej sekcie, tak zoberie všetky uzle naraz a ono sa to zastaví niekde v polovici. A keď človek naozaj je presvedčený v tom, že to chce rozčesať, tak nerozčeša, ale poroztrháva. To znamená, že tie vlasy utrpia extrémnym množstvom, povypadáva, roztrhne sa to a človek potom naozaj pozerá do zrkadla a hovorí, že prečo. Ale tak to sú také základy, ktoré sa skladajú jeden k druhému a človek zistí, že až potom naozaj má pekné vlasy. Mne sa zdá, že sme to aj riešili, že som prišla za tebou s tým, že mám strašné úzliky vo vlasoch a čo mám s tým robiť. Viem, že som to presne vtedy vytrhávala presne tým spôsobom, že už na to nemám nervy a že to prejdem kefou a presne som videla, ako mi odpadla tá čiastka tých vlasov presne od toho uzliku a ty si mi presne vtedy vysvetlil, že to mám robiť úplne pomaličky fakt od tých koncov a pár minút navyše si fakt myslím, že nikoho nezabije tým, že si ten uzlik fakt, že rozčese a nevytrhne. Tak. Veľakrát človek si ten čas nevie nastaviť, ako to je pravda, že aj ja urobím niekedy ráno nejaký chaos a sám si umiem vlasy možno tak rýchlo, ako by som možno nemal, ale snažím sa to percentuálne trošku znížiť na to, že aby to bolo tých dní menej, no ale keď sa človek nad tým zamyslí a aspoň bere na vedomie, že robí chybu, tak to je super, lenže treba hovoriť o tom viac, aby človek minimálne aspoň si povedal v hlave, že tú chybu robí. Pretože keď to nevie a robí to neustále, tak naozaj potom dochádza k takým častým potom tým škodám a človek fakt stále nevie, že prečo to je. Takže to česanie a hlavne pri tom umývaní taktiež je veľmi dôležité, aby tie vlasy človek si nešúchal o seba, ako by to bolo, ja neviem to ani prirovnať, proste naozaj dôkladne iba premačkávať vlasy, aby dôkladne si človek možno vedel preniesť to množstvo toho to množstvo tých nečistôt z toho vlasu von a následne to pekne vypláchnuť, ale fakt nikdy to nešúchať. Takže to šúchanie úplne celé zrušiť. Masírovať fakt, že tú pokožku hlavy dôkladne aj tým, že ženy majú tie dlhé nechty, tak fakt, že sa snažiť s tými prstami sa trošku pohrať pomedzi tie vlasy. Určite, no a v každom prípade aj ten vlasový vačok, ktorý je to niekedy tak dávam do porovnania s takým zubom. Zub je obklopený ďasnom a medzi ďasnom a zubom je priestor na to, aby sa tam tvoril či už vodný kameň alebo usadzala nejaká nečistota. A to je vlastne ten kameň úrazu vo veľa prípadoch, či už nejakých chorobách vlasovej pokožky alebo nejakých nadmerných vypadávaniach, kedy sa tam dôkladne neumie ten bordel a následne dochádza k nejakým ďalším škodám. Čiže naozaj človek musí tlakom stláčať tú vlasovú pokožku a krúživým pohybom okolo toho vlasu a vlasovú vačku vytiahol a vymasíroval podstatne tie bordele a tie nečistoty von. Takže keď to človek len prešvihne z jednej strany na druhú, tak to nemá žiaden účinok. A hlavne aj to dvojité umývanie, hej. Niekedy aj trikrát, ako samozrejme sú šampóny. Napríklad Kevin Murphy má detoxikačný šampón, no a tam naozaj niekedy človek musí ísť aj 3-4 krát, hej, lebo tam je znakom brutálna aktívna pena, že vlasy sú a vlasová pokožka očistené. To znamená, že nie je vždy pravidlom, že len dvakrát. Ono, keď nie je naozaj veľké znečistenie, treba to čistiť, až pokiaľ to nie je fakt pocitovo úplne čisté. No a následne, keď človek umie iba raz, prvým umývaním ide vždy iba nejaká základná nečistota z toho vlasu dole. Hej, ale k samotnej pokožke a jej čistote sa človek dostane najskôr pri druhom umytí. Takže to by som možno tak nejak uzavrel, ale tiež veľmi dôležitá vec, prečo sa nemá tak pekné vlasy a hlavne dĺžkou a nie sú otrhané v podstate v rôznych dĺžkach, je, že navštevuje podstatne salón a upravuje si tie vlasy strihom. A to je, by som povedal úplne, že tiež veľmi základná vec, pretože ten vlasový konček, alebo respektíve vlas sám o sebe má nejakú životnosť a ten sa jednoducho dokáže držať v nejakej kvalite len nejaký istý čas. Ten vlas vždy podlieha nejakým mechanickým šúchaniam, či už o oblečenie, či nejaké presne fúkanie, alebo čokoľvek, čo si človek v dennej rutine vie predstaviť. A tam ten vlas stále už nejak sa nadštiepi a ako náhle pri tom nadštiepení sa nezastrihne a nezacelí, tak dôjde potom k roztiahnutiu, kde sa vie roztiahnuť kľudne aj na 5 cm. A keď sa roztiahne na tých 5 cm, tak človek príde o tých 5 cm, lebo tam sa to zlomí. Ale ako náhle po tej dobe 3 mesiacov
zastrihne ten konček, tak nedôjde k tomu, pretože sa tam zacelí presne za tým 1 cm poškodenia a vlas žije naďalej 3 mesiace bez toho, aby sa nejak mohol trhať. Takže vždy je to každé 3 mesiace podstrihnem, zaleštím vlasy, ktoré sú zlomené najvyššie. A ako spomenula Soňa, chodí aj na ošetrenia a tie ošetrenia sú veľakrát akože podstatné, nazvem to, ale hlavne pri takýchto zosvetľujúcich procesoch, ktoré sa robia na jej vlasoch. Čiže je to určite vidieť aj na tom lesku, na tej kvalite, že ten vlas sa tak nelame, pretože každý vlas má obal toho vlasu, to, čo ho chráni, volá sa to kutikula a ten obal vytvára v podstate tú pevnosť toho vlasu. No a keď je tá kutikulka na niektorých miestach porozpadávaná a my tým ošetrením to celé scelíme, tak ten vlas presne na tých prázdnych miestach nie je potom nachylný na to zlomenie a následne je ten lesk trošku vyšší a samozrejme aj tá komunikácia s tým vlasom určite lepšia. No a čo hovoríš na to také odfarbovanie, lebo veľakrát ľudia si odfarbujú vlasy, ale majú ich potrhané. Vnímaš to nejaké potrhanie alebo povedz niečo k tomu, ako vnímaš svoju farbu? Môžem povedať pravdu? Povedz pravdu. Na to sme tu. Myslím si, že je to všetko o kaderníkovi. Lebo je rozdiel, či pôjdem k tebe, alebo by som sa zafarbila niekde inde, kto by proste nevedel, čo robí. A to teraz nehovorím na úkor toho, že ťa nejako idem vyzdvihovať alebo niečo, ale fakt si myslím, že ten blond je kvalitný vďaka tebe. Vďaka tebe fakt, lebo sa mi vlasy nelamú, nemám žiadne fleky, nejaké zažltnuté vlasy. Je kvalitný vďaka tebe. To sa dobre počúva, ale čo by som možno z toho tak vypichol, nechcem teraz hájiť svoju robotu, že robím najlepšie, každý robíme chyby a tiež sa mám čo učiť, ale v každom prípade základom takéhoto presvetľovania je dodržiavať naozaj tie časy tých alobalov, aby naozaj každý alobal mal nejaký svoj priestor a nepreťahoval to. Druhá základná vec je nepreťahovať ten produkt pri celom procese toho, ako sa zosvetľuje ten naturálny vlas, ktorý odrastol do dĺžok, kde už ten svetlý vlas je, pretože keď raz už je svetlý a my ho natrieme ešte raz a chceme vlastne dosiahnuť nejakú svetlosť na tom odraste, tak vlastne ten čas, kým sa zosvetľuje na ten bod, ktorý už vlastne je tam za tým odrastom, tak vlastne už dostávame dvojité zosvetlenie na ten vlas, ktorý už je svetlý, čiže ono v niektorých miestach ten vlas prežije úplne v pohode, lenže on sa dokáže tak narušiť, že on pri presne bežných rutinách, či už česaní alebo fúkaní, už tie vlasy potom sa rozpadávajú, trhajú, stenčujú, človek prichádza o nejakú hustotu v dĺžkach a následne človek je z toho fakt mimo a nevie, čo má s tými vlasmi robiť, ale základom je fakt naozaj precíznosť nanášania toho produktu na tie vlasy, lebo ako náhle bude človek nanášať ten zosvetľujúci produkt, ako mu to príde, lebo nepozerá sa na klientkyne vlasy alebo do zrkadla a rozberá sa, že čo bolo v piatok večer vonku, tak potom vznikajú takéto škody. Čiže niekedy radšej byť ticho, keď človek nevie sa sústrediť na dve veci a pozerá do tých alobalov. Ja si myslím aj, že ten blond je beh na dlhú trať. Je to proste proces, lebo fakt nie je možné, že príde sem bruneta a za 3 hodiny bude blondína. Potom sa nemôže čudovať, že vlasy jej odpadnú doma. Tak, presne, no. A hlavne veľakrát ma vie dopáliť, ale nechcem to až tak povedať, možno to je silné, hrubé slovo, ale keď doma si niekto farbí vlasy s nejakou drogeriovou permanentnou farbou a následne mi povie, že takéto vlasy by som to chcel mať za jedno sedenie, pretože to je nepripustné. Jedna vec, určite sú na to spôsoby, lebo bol som na nejakej online školení, kde sa zosvetľovali takéto vlasy za jeden deň, ale trvalo to 10 hodín a došlo tam k toľko procesom, aby tie vlasy sa nejakým spôsobom chránili, ale koniec koncov nestojí to za to. Čiže takáto permanentná farba domácim farbením sa proste, to je beh na dlhú trať. Určite nie. A to je asi ten najhorší prípad. A to ani nebude tá pekná blond, pretože stále bude vykukovať ten porezný vlas z tej drogeriovej farby, ktorý je už nejakým spôsobom zničený, pretože už raz, keď vlas je zničený, my ho nevieme nijak navrátiť. To znamená, že tými produktmi, áno, my vieme to nejakým spôsobom udržiavať, ten vlas, aby bol v čo najlepšej kvalite, alebo aby sa podobal čo najviac k tomu vlasu, ktorý je v pohode, ale to je vyslovene len taká udržiavačka pri živote. Vždy ten vlas bude v pohode až vtedy, pokiaľ odrastie a človek bude k nemu pristupovať následne tak, ako sa pristupovať k nemu má. Čiže
to je vlastne aj to, čo u Soni teraz po tých rokoch je vidieť, že tie vlasy sú naozaj akože pekné skrz toho, že je tu precíznosť toho, že nechcem teraz povedať, že teraz keď chodí ku mne, tak musí chodiť iba ku mne na tú farbu. To vôbec nechcem tak brať, ale v každom prípade viem, čo som to robil naposledy a viem, čo tam chcem robiť dneska a viem, čo tam budem chcieť robiť aj na budúce. A tým pádom je tam nejaká nastavená jednotvárnosť. Áno. Ako náhle by tam skočil do toho niekto iný, tak určite by to poňal po svojom štýle, by tam pridal niečo iné a ináč by to natrel a už by tam nastal nejaký chaos. Čiže jednu vec, čo by som fakt odporúčil ľuďom, nájsť si nejakého stabilného jedného kaderníka, ktorý sa im bude starať o tie vlasy a následne za rok, dva môže ťažiť z toho. Lebo naozaj akože rok je, by som povedal, ešte taká základná časová os, kedy ešte len prichádzajú tie také prvé výsledky, keď naozaj človek príde s nejakým horším stavom vlasov. Takže tu by som dal možno nejakú pauzu, pretože musím Soni odmyť nejaké alobaly, aby sme došli k tomu, aby tie vlasy boli stále dobré, aby neodpali. No takže sme späť, sme odmyli zo pár alobalov a to je presne ten moment, kedy človek náhodou sa zabudne a je prúser, ale všetko je v poriadku, takže budeme sa rozprávať ďalej o tom, že ako vie vyzerať podstatne farba. A tak možno by som sa vrátil ešte potom k tej celej drogerii a farbiacím systémom doma. Určite človek niekedy má ten rozpočet nejak tak nastavený, že si to nemôže dovoliť. Ja to vôbec neodsudzujem, kľudne človek nech ide, nech si farby vlasy ako chce. Myslím si, že každý siahame do takej výšky, na akú človek má, ale nechcem teraz fakt nič pohoršovať, preto vôbec to neriešim, ale potom by som to aj tak chcel akože spätne od tých ľudí, že keď je tu nejaký profesionál, ktorý rád pracuje alebo respektíve bojuje za zdravé a kvalitné vlasy, tak ten daný človek nemôže od neho chcieť to, že za jedno sedenie mu vytvorí nejakú úplne že geniálnu vec na hlave. To je proste nepripustné. Čiže tam, aby vznikol taký pomer toho, že čo tým vlasom dávam a čo vlastne od toho žiadam. Takže to by som vlastne len chcel podotknúť k tomu, že človek, keď používa doma drogerové veci, ja to vôbec neodsudzujem, kľudne. Ale potom nech nemá také nároky na tie vlasy a od toho kadrníka na tie výsledky. Čiže naozaj, keď niekto mi povie, že ale videl som takú fotku u teba na Instagrame, ale áno, ale nevidí, čo je za tým. Ale nevidí, čo je za tým, hej, presne. Čiže sú tam príklad prirodzené vlasy, ktoré sa dobre zosvetľujú, alebo bola tam slečna, ktorá chodí ku mne, ako napríklad ty, už niekoľko rokov a s tou blond sa pracovalo strašne dlho. Takže naozaj ako človek musí mať nároky také, akým on sám pristupuje k tým vlasom. Čiže naozaj ten pomer, keď sa tam nastaví, tak potom budú všetci spokojní. A ešte by ma zaujímalo, čo ty a konkurencia? Konkurencia? No, neviem, ja konkurenciu nejak nevnímam nejak ako konkurenciu. Myslím si, že ľudí na planete je natoľko, že každý kaderník alebo každý človek, ktorý robí v nejakom odvetví, si nájde svoju tú klientelu a niekedy skôr to považujem za taký ako plus, pretože každý, keď vytvára niečo, nejaký svoj content alebo nejak svoju prácu, tak vždy sa môže učiť aj od tých druhých. A nehovorím, že človek pôjde egom do toho, ale vyslovene naozaj akože či už poučiť sa alebo naučiť sa, vždy to musí vnímať tak, pretože je to zdravé. Konkurencia je zdravá a neberiem za nikoho za zle. Väčšinou mám dobré vzťahy s kaderníkmi a veľakrát si aj pomáhame, následne si aj nejaké odporúčania na nejaké produkty, alebo veľakrát si vymieňame. No, takže ja si myslím, že konkurencia je zdravá. Nie je nejaká veľká, myslím si, že Košice, kde pôsobím, je také miestečko, kde má priestor každý na svoj rozvoj a prácu. A myslím si, že každý si nájde svoju klientelu. A vie sa realizovať. A vie sa realizovať po svojom, takže každý musí čakať tiež aj od tých výsledkov, aj od tých ľudí to, čo do toho vkladá, pretože aj sám som človek, ktorý sa snaží zlepšovať každým razom a keď vidím alebo mám vedomosť, že nejakí kaderníci, hlavne vo svete, lebo tí sú pre mňa najväčšou inšpiráciou a naozaj keď vidím, že niekto začne pracovať s nejakou lepšou, či už chémiou alebo nejakými vecmi, technikmi, tak snažím sa to okúkať a zlepšiť alebo jednoducho presunúť to do nejakej mojej formy
a následne to zaaplikovať do svojej rutiny, no a následne prinášať tým ľuďom stále lepšie a lepšie výsledky, lebo taktiež tá chemická doba je momentálne tak nastavená, že tie produkty idú ale že enormne rýchlosťou dopredu. Niekedy to bolo, keď som začínal ešte len študovať, tak tá blond bola len prípustná s 12% oxidantom a to bolo jedno, že čo. No a tam človek si veľa vybrať nemohol. No a dneska naozaj či už nejakými aditívami alebo nejakými podpornými vecami človek si vie uchrániť tú samotnú štruktúru toho vlasu pred tým chemickým procesom. Takže je naozaj akože základom možno tú konkurenciu vnímať takto, aby človek sa skôr učil z toho, čo vie priniesť daná konkurencia, či už vo svete, alebo nazvem to vzor, hej, lebo taktiež každý kaderník alebo každý človek, ktorý je v nejakom odvetví, má nejaký vzor, ktorý je pre ňoho akože poloboch. Takže naozaj akože čerpať nejaké inšpirácie a rady a minimálne učiť sa na vlastných chybách a stále si povedať, že nie som ten najlepší, lebo to je, myslím si, že úplný kameň úrazu každého človeka, ktorý vyhorí alebo zastane, nazvem to. Lebo keď už raz si poviem, že viem všetko, tak ešte len vtedy nevie nič. Takže tak. S týmto súhlasím a ešte by ma zaujímal tvoj názor na fialové šampóny, pretože sa potýkam aj s tým názorom, že zafarbím si vlasy na blond, ktoré sú žlté, ale dám si fialový šampón a oni vyblednú. No tak to je jedna vec, ktorá je fakt úplne... Ja neviem, kde ho začať. V podstate silver šampón mám pocit, že vznikol na úplne iný účel, ako ho ľudia začali používať. A to je to, že veľakrát tie silver šampóny sú agresívne, či už voči tej farbe, ale takisto aj vo vlasovej pokožke. A takisto aj vlasov, hej, samotným. No a nechcem spomínať značku, nechcem tu byť úplne presný, ale v drogerii najviac obľúbený jeden šampón, ktorý je extrémne agresívny a ten dokáže urobiť vlasovej pokožke totálne vysušenie a vlasy bez toho, aby človek nejak ošetril následne, či už nejakou maskou alebo niečím, fakt sú v dezolátnom stave. Nechcem to až tak pohoršovať, ale pre mňa je to takto v očiach. No a vlastne k tomu pigmentu. Veľakrát si človek povie, mám žlté vlasy, alebo kadrnička povie, to sa ti vymie a daj na to silver šampón. Sprostosť. Proste ako náhle, keď ten pigment nebol dostatočne očistený z toho vlasu, nie je možné ho prekryť niečím povrchovo, lebo podstatne silver šampón je len obohatený o nejaké semipermanentné pigmenty, ktoré sú len akoby povrchovou časťou alebo riešením. No a následne ten silver šampón niekedy bol skôr určený na to, alebo ja ho veľakrát určujem na to, ale už dneska sú skôr iné šampóny na to, detoxikačné, ktoré by som namiesto toho silveru odporučil, na tú očistu toho vlasu povrchovo. A ten pigment modrý tam bol už len vyslovený na takú nejakú jemnú neutralizáciu toho povrchu. No a keď si daná slečna, ktorá má príklad žltý korienok nejakou nevydarenou farbou a v dĺžkach má nejakú platínu, ktorá je fakt že desiatková, tak samozrejme, že tam, kde to je žlté, sa neudeje ale že nič. A tam, kde ten pigment sa vie umiestniť veľmi s radosťou, lebo tam, kde to je v podstate úplne že platinové, tak ten vlas je pekne pootváraný, len čaká na nejaké nasatie niečoho. Takže tam sa ten pigment usadí aj pod tou kutikulou a následne ten vlas sfialovie. A potom to nechce asi fakt vidieť nikto v zrkadle. Takže za mňa silver šampón akože fajn, ale mal by byť ako naozaj určený nejakou kvalitnou značkou, ktorá akože zaručí to, že ten vlas nebude fľakatý a nebude vysušený. Čiže takto aj Paul Mitchell má super silver šampón, Kevin Murphy má super šampón, takže určite by som keď šiel tak do tohto, ale za mňa osobne silver šampón by som úplne odstránil. Pre mňa je to produkt, ktorý by som prestal vyrábať a došiel k tomu, aby ľudia skôr odporúčovali detoxikáciu toho vlasu. A následné tónovanie, to znamená, že už aj Schwarzkopf má napríklad strašne super tonovačky chroma, kde sú v rôznych odtieňoch. Samozrejme, treba s tým vedieť aj pracovať, lebo veľakrát sa stali nejaké veci, ktoré nie sú vizuálne pekné, ale to je len kvôli tomu, že to bolo možno nejak zle podané na tie vlasy, alebo dlhšie nenechané na vlasoch, alebo zle určené pre daný vlas. Čiže vždy tým detoxikačným šampónom si človek vie naozaj doma pekne ten vlas pripraviť na to, aby si ho vedel pretonovať. Čiže také skladanie pigmentov na jednu kôpku nie je riešenie. Čiže za mňa osobne
skôr vyčistiť všetko dopodrobná z tej kutikuly a následne potom to nejakým spôsobom natónovať. Takže jednoznačne silver šampón pre mňa je, že nepoužívať a hodiť do koša. Ale nie, sú určite dobré silver šampóny, ale z drogerie som sa nestretol so šampónom, ktorý bol dobrý. A teraz možno by som mal otázku na teba. V akom stave máš vlasovú pokožku? Máš pocit, že je niekedy taká, že ťa svrbí, alebo aby bola nejaká taká pnúca, alebo ako vnímaš svoju vlasovú pokožku? Svoju vlasovú pokožku vnímam vo veľmi dobrom stave. Jediné pnutie alebo také mierne svrbenie cítim vtedy, ak si vlasy neumyjem dostatočne. To znamená, že si ten šampón nevymyjem tak, ako by sa mal a vtedy cítim, ak si prehrábnem vlasy, že sú také mlandravé. Takže to je také, že keď si ho zle vymyjem alebo keď si vlasy neumyjem dlhšie, tak vtedy ma už svrbí tá vlasová pokožka. Ale čo sa týka lupín, tak tie nemám žiadne a nemyslím si, že mám nejakú presušenú pokožku na to, čo už som si podávala na hlavu. Jasné. Aj záleží to aj od toho šampónu, lebo používam šampóny, ktoré sú na to určené. Dobre, ja by som chcel len akože z toho možno tak nejak vyťahnuť vec, že človek presne to umývanie musí mať dôkladné. To je určite základ. Ale chcel som sa dostať k gumičkovaniu vlasov. Alebo respektíve ku suchým šampónom alebo stylingom, ktoré človek dokáže ako veľmi nejakým spôsobom si zaniesť do tej vlasovej pokožky. Takže za mňa osobne napríklad suchý šampón je akože SOS spray. Čiže ráno som vstal, zaspal som, čaká ma nejaké stredko, mám suchý šampón, yes. Ale následne večer prísť domov a umyť si dôkladne tú vlasovú pokožku. S týmto súhlasím, pretože ja keď si dám ten suchý šampón do svojich vlasov, nerozčesem si vlasy 2 dní. Nechápem. A to sme riešili aj tu v salóne, že som sem prišla, že som si dala suchý šampón, ty si mi umyl hlavu a si ma pýtal, že čo mám na hlave, že nevieš mi to proste rozčesať. A áno, je to strašne dôležité, tak ako hovoríš, ak si už dám ten suchý šampón, tak vymyť poriadne, že vymyť, lebo ja aj keď si umyjem hlavu 2-krát, mám pocit, že ten šampón tam stále je. Tak sú určite rôzne suché šampóny a jeden, ktorý si ešte nevyskúšala, je Fresh Hair od Kevina Murphyho. Šampón za 3 € z DMky. Čiže tam je zase ten veľký rozdiel a v každom prípade ako suchý šampón je vlastne len nejaký púder, ktorý má pohltiť vlastne tú masnotu a ty ho máš následne nejak vyčesať, lenže veľa suchých šampónov sú problém tam, že tie vlasy sú potom zanesené nejakým púdrom, ktorý je viditeľný, ktorý je potom zlý pre rozčesanie, lebo zdrsní ten vlas natoľko, že človek má pocit, že má betón na hlave a následne totálne usadenie vlasovej pokožky nedýcha a nemá priestor v podstate na fungovanie. Čiže tam naozaj, keď chce človek suchý šampón, naozaj by som odporúčil niečo kvalitnejšie, čo nie je jednak vidno, nezdrsní ten vlas a nezaniesie veľmi tú vlasovú pokožku a následne urobí aj tú robotu, ktorú má, lebo či už pohltenie nejakých pachov alebo nejaké to pohltenie tej masnoty, za mňa jediný produkt na svete Kevin Murphy Fresh Hair. Nechcem robiť tu nejakú priamu reklamu, ale fakt to je veľmi moja dobrá skúsenosť. No a následne fakt nefungovať týmto štýlom, že dneska si dám suchý šampón, zajtra si dám suchý šampón a tam už je reálne akože príprava na nejaký rozklad nejakých čiastočiek a organizmov, kde sa začnú množiť a vytvárať niečo zlé. Takže taktiež, ešte možno by som tak nejak preskočil cez tú tému, ale celkom mi to sedí na to, že veľakrát človek si necháva tie vlasy voľne uschnúť. A to je extrémna chyba, pretože ja to tak stále prirovnávam k takému mokrému uteráku, že hoď uterák niekde do rohu a zober ho večer do rúk a ovoňaj. Ako ti bude voňať, alebo či smrdieť. A to je presne ten typ toho porovnania, že tam sa začnú naozaj vytvárať priestory na to, aby tie mikroorganizmy tam vznikali. A začne sa tam množiť množstvo baktérií, ktoré sa môžu urobiť aj na tej vlasovej pokožke. Nemusí to byť pravidlom, lenže keď človek večer ľahne s mokrou hlavou a má husté vlasy, v zadnej časti to ešte ráno je mokré. A to je proste extrémne zle.
To som chcela aj spomenúť, že ja som si niekedy myslela, že ak si budem fúkať vlasy každý tretí deň, kedy si ich umiem, že budem mať vlasy v katastrofálnom stave, ale nie je to tak. Mám pocit, že odkedy si vlasy fakt, že poctivo fúkam a poctivo používam tie produkty, sú vlasy lepšie, ako keby som ich nechala vyschnúť, lebo keď ich nechám voľne vyschnúť, moje vlasy sú spadnuté a mám pocit, že sú masnejšie. Tak to určite, lebo tým prefúkaním alebo vysušením, lebo nehovorím o fúkanej. Fúkaná je vtedy, keď človek naozaj zoberie tú kefu do ruky a začne si to podfúkavať a vytvárať nejaký tvar. Ale keď si človek len presuší a vojde tým tlakom vzduchu pomedzi tie vlasové korienky, tak dostane tam trošku kyslíku a prezdušní v podstate ten vlas. To znamená, že tá vzdušnosť toho vlasu tam príde. Ako náhle to nechá človek uležené v jednom celku, tam to sa skvasí, zlepí a človek má pocit, že tie vlasy sú vhodné na hneď opätovné umytie. Čiže za mňa je to extrémne zlé. Ja viem, sám niekedy sa mi stane, že urobím presne tú chybu, ale veľakrát sa uteším s tým, že mám krátke vlasy, ale aj tak mám potom výčitky svedomia, že som to urobil. A preto ako by som naozaj chcel podotknúť na to, že to je veľmi dôležité na zdravie vlasovej pokožky, aby bola čistá, aby bola dostatočne umytá tým šampónom a aby nebola naozaj dráždená nejakými chemickými prvkami, a teraz budem priamy, aj keď nech ma zažalujú, Head and Shoulders. Pre mňa to je extrémne zlé, ale že extrémne zlé. Tvária sa, že to je šampón, ktorý má zamedziť lupinám a neviem čomu každému. Jednoducho, mal som to rozobraté s chemickou tabuľkou, teda knižkou, pardon, a objavujú sa tam čistiace produkty, ktoré sú podobné čistiacimi produktami na podlahy. Proste to je nepripustné na vlasovú pokožku. Dávajú tam, že nie je akoby zdraviu zlé, akože, ježiš som len zakoptal, zdraviu neprospešné, keď sa to raz použije. Raz. Čiže jedným použitím. Čiže tam je už také chránenie sa slovíčkami, že tým jedným použitím naozaj ti to nič neurobí. Ale následne tam dojde takému presúšeniu tej vlasovej pokožky, že ty naozaj tie lupiny ešte len začneš mať. Áno. Takže mám veľa prípadov, kedy aj moja mama, jasne, nie som kaderník od narodenia, tiež bola človek, ktorý možno si nemohol dovoliť nejaké šampóny za 20 €, tak používala to, ale ako išiel čas a ja som začal to študovať a zisťovať, že čo a ako, tak sme to s tým chceli úplne seknúť, že tým, že to roky používala, tam sa vytvorila taký návyk sa vytvoril voči tomu šampónu, že čokoľvek sme dali na tú vlasovú pokožku, všetko reagovalo do extrému. To znamená, že vytvárali sa ložiska, vytváralo sa obrovské svrbenie a tak ďalej. Čiže naozaj to dlhodobé používanie toho produktu dochádza až k takému, že fakt takému návyku, taká droga pre tie vlasové pokožky. Čiže za mňa osobne nepoužívať to ani v nevyhnutný prípad, že prídeš na hotel a jediná vec, ktorá tam svieti, nikdy. To radšej ísť s masnou hlavou. Takže naozaj používať dobré produkty aj kvôli tomu, že ako koža je najväčším orgánom celého tela. Nie je väčším orgánom, ako je koža. A veľakrát človek sa snaží nejak zdravo žiť, aby ten organizmus a samotné to zdravie bolo na nejakej úrovni, tak začne aplikovať nejakú kvalitnú stravu. Lenže zabúda presne na tie veci, ktoré človek vie príjmať cez tú vlasovú pokožku a taktiež aj cez pokožku na celom tele. Takže na to treba tiež myslieť, lebo tá chemikália, ktorá prichádza z tých produktov, dojde k tomu telu, ale z iných častí. Nemusí to ísť len cez žalúdok. Takže to by som chcel naozaj tak veľmi vypichnúť z toho celého, že nie je to len o tom marketingu a poďme zarobiť na tých vlasových produktov. Za mňa osobne sú to také neúplne pre mňa zaujímavé peniaze z predaja. Za mňa osobne je to extrémna pomôcka k tomu, aby to bol potom v tom výsledku toho vlasu. Či už farba, či kvalita toho vlasu, ako sa láme alebo neláme. Lebo keď raz urobím nejakú peknú farbu a ty použiješ nejaký čistiaci produkt na podlahy na vlasy, tak jednoznačne tá vlasová farba odíde, ale že extrémne rýchlosťou. Ale on príde niekto a sa snaží akoby sťažovať na to, že tá farba odišla za týždeň alebo za 2. Jasné, že keď človek tam použil nejaké veci, lebo to je zo života, zo skúsenosti, hej, že naozaj keď človek použil niečo agresívne voči tomu vlasu, tak jasne tá farba sa automaticky rozpustila.
A to je vlastne vec, ktorá naozaj človek musí dávať na to pozor a myslieť na to, že prečo to robí celé. Preto, aby to vyzeralo dobre, alebo preto, že je to pre telo a pre teba fajn. Takže tu by som možno tak nejak potom ešte v nejakom ďalšom dieli viac rozobral, ale sa musíme trošku zase stopnúť, aby alobaly boli v dostatočnom čase odmyté. Suchý šampón nemá ti urobiť nejakú fixáciu toho vlasu, takže za mňa aj celkovo styling treba mať naozaj dobre nastavený, lebo aj ten, keď sa zle nastaví, tak si človek vie zaniesť veľa bordelu aj do vlasov, ktoré nejdu dole. Aj ako tiež sú drogeruje nejaké laky, ktoré sú, by som povedal, že lepidlom a vedia dokonca aj rozpustiť tú farbu, pretože ten väčší obsah aj toho alkoholu aj dokáže naozaj poškodiť aj tú kutikulu a následne zaťažiť ten vlas a usadiť sa natoľko, že človek to nevie niekedy dať dole z vlasu. Ja to veľakrát aj vidím tak, že si nožničkami prejdem po tom vlase a sa mi pekne ukáže, že ako je ten vlas presilikonovaný alebo nastajlovaný nejakým lepidlom, ktoré bežným šamponovaním nejde dole. Že následne človek musí urobiť potom tú čistenie a takto potom sa zbavuje tých všetkých nečistôt. No len človek, keď to o tom ani nevie a si myslí, že má hebké vlasy. No áno. To som ti vravela, že presne keď použiješ šampón alebo kondicionér masku z drogerky, tie vlasy sú vyživené, krásne, lesklé, ale to preto, lebo sa ti zaobalí ten vlas. Vyzerá to ako filter. Tak a sme naspäť, pokračujeme ďalej, aj keď už v poslednej fáze, lebo za chvíľu ideme finalizovať vlasy. Takže k tým produktom ešte sa možno vrátime. Chcel by som to nejak ukončiť, to také vnímanie toho, ako čo prechádza cez tú pokožku a kožu do toho tela. Že myslíte na to, Sonia už sa chce niečo pýtať, ale chcem to úplne tak ukončiť, že naozaj človek musí si určiť nejaké priority a pod tými prioritmi si nastaviť tú starostlivosť, či už telovú alebo vlasovú. Tak určite treba si stanoviť, že čo vlastne chcem s tými vlasmi robiť, aký chcem výsledok. Tak sa k tomu aj postaviť. A ešte mám na teba otázočku ohľadom olejov na vlasy a spreje na vlasy. Shiny. Akej strany sa človek na to pozrie? Lebo za mňa osobne napríklad taký olejček je, by som povedal, že iba na takú jednu vec. A to na ochranu pred nejakým mechanickým alebo nejakým iným poškodením, pretože veľakrát, že vyživujúci olej alebo hydratačný olej alebo nejaký olej, ktorý má zaviesť tomu vlasu nejakú látku, z ktorej bude mega zdravý. Proste to nefunguje. Jednoducho olej má chrániť vlas pred tým, aby podstatne bol menej nachylný na nejakú elektrizáciu, aby bol menej nachylný na nejaké zlomenie, aby mal nejakú dostatočnú vlhkosť na to, aby bol elastický v daných situáciách, kedy môže dôjsť k tomu poškodeniu. Čiže za mňa osobne napríklad z celého takého priemyslu vlasových produktov rozpustný silikón je prípustný presne v tomto prípade. Pretože sú silikóny rôzneho druhu, ktoré sú rozpustné vo vode a nie sú rozpustné vo vode. To znamená, že silikóny, ktoré sa používajú príklad v olejoch a sú vo vode rozpustné, tu by som to úplne v pohode zaradil medzi olejčeky, a ktoré sú úplne vhodné pre tie vlasy. Pretože my potrebujeme vlastne olejčekom získať nejakú vlhkosť a zároveň ochranu. Čiže ten silikón, ktorý tam spĺňa ten účel tej ochrany mechanickej, tak ja si myslím, že to je úplne na mieste. A keď sa pri danom umývaní následne odstráni z toho vlasu, ja neviem tam žiaden problém. Ale ako náhle človek bude používať silikón, ktorý nie je rozpustný vo vode, tak samozrejme človek si bude nejakým spôsobom len obaľovať ten vlas a zabraňovať ďalším produktom prechádzať do toho vlasu. Takže za mňa akože fajn. Paul Mitchell má super skinničko, ten je za mňa akože super na to, čo som hovoril, určite splní svoj účel a takto ho aj odporúčam a myslím si, že olej na vlasy nesplňa žiaden iný účel ako iba takú povrchovú úpravu alebo respektíve nejakú ochranu. Takže to k olejom, ale samozrejme vždy je základ mať dobrú masku. Maska je úplným základom. Takže to je asi z našej strany všetko pre dnešný takýto krátky podcast, alebo nie je krátky, možno nie a možno áno, pre koho ako, ale v každom prípade
pozrite sa na seba v zrkadle a povedzte si, čo od seba a od tých vlasov chcete. A takto potom to celé nastavte. Lebo zase mať nároky na to, čo vlasom neviem dopriať, alebo urobiť protizákonne voči vlasom, čiže nechať si urobiť dobrú farbu a potom to doma zničiť, nemá význam robiť tú prvú časť. Takže naozaj, aj keď vám potom kaderník po nejakej dzivej farbe povie, že fakt si zober ten šampón na tú ochranu farby, nerobí to z toho, aby zarobil na vás, ale naozaj chce, aby človek, keď investoval do tých vlasov niekoľko aj stovák, tak aby sa to nejakým spôsobom vedelo udržať na nejaký čas. Takže určite počúvajte svojich kaderníkov a určite si ich tak, aby to malo nejakú perspektívu do budúcna a držte sa ich. Takže to je asi z našej strany všetko a ďakujeme pekne za pozornosť a my sa ideme venovať vlasom.